Máme za sebou zápas medzi Kanárikmi a Barbarom, ktorý skončil 4-4 po veľmi dramatickom priebehu. Pri mikrofóne forward Barbarov Peťo Košťalik alias Cuker. Tak ako si ty videl tento zápas? Tak v prvom rade musím pogratulovať superovi. Ja to hovorím od samého začiatku, že Kanárici sú najťažší super. Vedia, na čo majú. Neviem, či majú taktiku, alebo im to proste vychádza. Ale fantasticky chytajú v strednom pásme superov. Je to veľmi jednoduchý, ale určite neefektívny hokej, takže klobúk dolu, gratulujem im. Je to naozaj zaslúžený bod. Čo sa týka nás, tak sme začali naozaj dobre, podľa predpokladov, podľa toho, čo sme si povedali. No ale ako ste videli, tak v polovici zápasu sme začali hrať ako jednotlivci, začali sme dosolovať a to nás stalo bodí dneska. 1+1 so svojím výkonom si ako spokojný? Tak vždy mi každý hovorí, že má kopec bodov, ale ja hovorím, že tie body sú dôležité iba keď to padne na úrodnú pôdu. Dneska je to tak pol na pol, takže dobre, beriem to. Ale hovorím, tie body musia priniesť nejaké ovocie, musí to splniť účel. Takže nedá sa hovoriť o spokojnosti. Mali sme naviac, boli sme papierovo asi na tom lepšie, boli sme asi favorit. Hoci nám chýbal jeden kompletný, solidný útok. Treba sa z toho poučiť ďalej. Poučiť sa z týchto chýba, pokúsiť sa ďalej bodovať. Dlhšiu dobu som ťa na ľade nevidel, neviem, či tam bola nejaká pauza, alebo tak. Pokiaľ áno, ako sa cítiš po tej nejakej dobe naspäť? Tak, už ten hokej nie je naša priorita, už máme svoje rodiny, narodila sa dcerka, narodil sa syn. Dom sa postavil, nejaké kilečka pribudli a žena mi už povedala, že už chod na ľad, lebo už je to na nebeženie s tebou. Takže naháňam tú kondičku, stále to nie je ono. Tá kapacita je ďaleko niekde inde, ale snad to časom príde. Ďakujem za rozhovor, to bol Peťo Košťalik alias Cuker a prepínam do štúdia. Čaute.